Kasimi Gaming presents the game. Typosmat Premium je klasický automat vytvorený na kľúč pre Typos Casino. A my brandové online automaty, respektíve hry, ktoré si na mieru nechávajú vytvoriť kasína, príliš v láske nemáme. Nebývajú totiž veľmi podarené. Nájdu sa však aj výnimky a celkom prekvapivo ich hneď viacero nájdeme práve v Typose. Veď kto by frflal na také prasa v žite? Či už ide o žreb alebo o online slot, vždy to bola kvalitka. Tak sme boli zvedaví, ako si s nevďačnou úlohou poradí Typosmat Premium. Obstál? Pozrime sa na to. Hru majú na svedomí autori zo spoločnosti Kasimi. Tí sa síce nevyznačujú brutálne prepracovanou vizuálnou stránkou, ale v Typosmate to od nich zjavne ani nikto nechcel. Ide totiž na pohľad o retro slot, respektíve o neo retro slot, čiže hra, ktorá sa na retro iba vizuálne hrá, ale reálne je to moderný online automat. Bavila nás šablóna v dizajne starého jednoduchého jednorukého banditu. Dokonca sa páka na ľavej strane stroja aj reálne hýbe. Ani symboly nie sú na zahodenie. Nie je to síce prvá liga, ale taký lepší priemer určite. Zvuky, hoci nie sú kto vie ako variabilné, neliezli nám na nervy ani pri dlhšom hraní, čo dokážeme oceniť. Celkovo ide o jednoduchý vizuál, ktorý je však podarený a robil nám radosť. O dobrý pocit sme neprišli ani pri skúmaní herných pravidiel. Nie, že by teda boli kto vie ako zložité. Na štvorvalci s tromi symbolmi ani príliš variability nevymyslíte. Čo však vymyslieť môžete, sú criss-cross výherné línie a to značí, že pri troch výherných symboloch vyhrávate na 27 líniách, pri 4 výherných symboloch už ale na 81 výherných líniách. A to už sú podľa nás veľmi fajn čísla a zabezpečia to, že sa na hracej ploche neustále niečo deje. Už sme spomenuli, že sa hrá na výherné línie, čiže vašou úlohou je tak ako takmer vždy vytvoriť čo najdlhšiu reťaz rovnakých výherných symbolov. Začínať musí na prvom ľavom valci a mala by sa odvíjať cez čo najviac valcov. Čím viac valcov, tým vyššia výhra. Na obojstranné vyplácanie sa tu nehrá, čo je troška škoda. Typosácky online automat prebral ovládanie z Kasimi výherných prístrojov. To je už výrazne prispôsobené mobilným zariadeniam. Ovládacie prvky sú umiestnené vertikálne a prispôsobené tak, aby ste slot mohli ovládať palcom na ruke. Ktorú ruku preferujete, si tiež viete nastaviť. Dokonca si môžete vybrať aj v PC verzii, či chcete mať ovládacie prvky vpravo alebo vľavo. Aby ste hru mohli spustiť, je dôležité vyberať si výšku stávky. To sa robí kliknutím na príslušné tlačidlo a výberom sumy v tabuľke. Volíte si jednak stávku samotnú, teda jej hodnotu, ale je tu aj možnosť vybrať si hodnotu mince. Môžete si tak hru viacej prispôsobiť. Následne buď točíte valcami ručne, teda klikaním pri každom spine, alebo máte možnosť točiť automaticky. V prípade funkcie Autoplay máte pomerne široké možnosti toho, aby ste si ju prispôsobili tak, aby vám vyhovovala. Palec hore za to. Kasimi automaty nebývajú bonusmi kto vie ako prepchaté. Platí to aj v prípade hry Typosmat Premium, hoci prvý pohľad môže byť klamlivý. Zdá sa totiž, že je tu iba wild symbol a nič viac, no v skutočnosti sú tu wildy až dva. A oba v celku košato vybavené. Dva divoké symboly sú symboly Wild a Wild Step. Ako sa sluší a patrí, nahrádzajú vo výhernej kombinácii všetky ostatné symboly, lenže, ako sme už naznačili, skrýva sa toho za nimi viac. Klasický Wild v prípade nevýherného kola zostáva prilepený, zafixovaný na svojej pozícii do nasledujúceho roztočenia valcov. Stáva sa teda z neho Sticky Wild symbol. Divoký symbol zostáva prilepený maximálne jedno točenie. Platí tiež to, že výhra za výhernú kombináciu, ktorej súčasťou sú dva symboly Wild, sa vynásobí krát 2. Ak sú Wildy 3, násobí sa už krát 4. Divoký symbol Wild Step sa objavuje výhradne na prvom valci. Tento symbol však ostáva na ploche aj po skončení spinu, v ktorom sa na nej objavil. Akurát sa posunie každým ďalším roztočením o jeden valec doprava, až kým nevypadne z plochy. V prípade, že sa divoký symbol Wild Step objaví na výhernej línii, je výhra na tejto línii násobená krát 2. A ešte nekončíme. Nechýba tu ani funkcia Gamble. Funguje štandardným spôsobom, no vizuálne sa od bežných slotov odlišuje. Nehádate totiž karty. Tu si len vyberáte z dvoch farieb, samozrejme červenej a čiernej. Trafíte, výhra sa znásobí. Netrafíte a o celú vašu stávku prichádzate. Kruté, ale kto neriskuje, ten nič nevyhrá. Online automat Typosmat Premium vás veru nudiť nebude. Pokiaľ vás bavia retro sloty, nepotrebujete k hraniu zbytočne veľa komplikovaných bonusových funkcií a obľúbujete najmä wild symboly, potom je Typosmat Premium hra práve pre vás. Typos si vybral dobre, keď zveril jej vývoj do Kasimi Games. Hru si môžete zahrať na čisto aj na nečisto exkluzívne v online herni eTypos.sk. Bezplatná verzia je k dispozícii na neobmedzene dlhý čas, takže môžete hrať a skúšať bez obáv zo straty kreditu.